Príjemný dobrý deň, milí priatelia. Dnes si rozoberieme tému, ktorá opäť mňa zarazila. Zarazila ma do tej miery, že nemôžem sa na to viac jednoducho pozerať. Som veľmi rád, že aj televízia sama urobila nejaký prvý krok k tomu, aby sme sa na toto ďalej nemohli pozerať. A o čom je reč? No reč je o tvojej tvári, alebo o detskej tvári, ktorá znie povedome. Tento formát, ktorý sa snažila Markiza pretaviť aj na detského diváka, sa ukázal, že je absolútny prepadák. Ja sa čudujem, že niekto vôbec dokáže takýmto spôsobom tie deti, tie rodičia dať do týchto súťaží, do týchto nazvime to e, reality show, ktoré majú za úlohu osloviť síce diváka cez tvoju tvár, cez spievané pesničky, ale v končnom dôsledku z deciek robia úplných, ale úplných hlupáčikov. E, doslova z deciek robia, e, nechcem sa vyjadriť, ale robia skutočne z nich pajácov. Nemôžeme sa na to pozerať ďalej, aby deti takto ich vlastne deformovali, pretože to sa môže kľudne hovoriť, že to je aj istá újma na vývoje psychiky maloletého. To nie je len tak, že teraz niekto pustí niečo do éteru a teraz všetko je úžasné a všetko je nádherné a všetko je tak, ako má byť. Tie deti sú len nástrojom. Tí, kto zarábajú, to sú tvorcovia, to je televízia, ale ukázalo sa, že aj v tomto prípade tie nízke čísla boli tak alarmúco nízke, že vlastne formát zrušili a viac menej viac menej je odstavený tento forma. čo chvála Bohu teda ako je naozaj dôkazom toho, že asi ani tí rodičia sa nemohli na to pozerať. Ale pýtam sa, tí rodičia, ktorí tam tie deti poslali, je to tu normálne, že takto deti skutočne deformovať, deformovať na psychike, deformovať na vizuálnej stránke, že vlastne e, malý chlapec e, z malého chlapca robia dievča, robia ženu, z e, ženy robia zasa muža že doslova tu vidíme aj tú gender ideológiu, ktorá nejakým spôsobom sa pretavuje aj do takého liberálneho kontextu, do takého liberálneho mediálneho prostredia a pod Prahovo to nejakým spôsobom podsúvajú tým ľuďom a vlastne aj tým deťom, lebo úlohou je, aby deti pozerali. Je toto normálne? Pre mňa toto normálne nie je. To, že tam nejakí dospelí herci a známe tváre boli, to berme tak, že to je show ale deti do toho zapájať. Decka doslova e, učiť veciam, ktoré sú im neni prirocené. Z dieciek robiť tajtrlíkov, z robiť nejaké voskové figúry, z deciek robiť, robiť e, nejaké, nejaké obetné baránky a samozrejme robiť z nich iné pohlavia A v podstate mrzákov, môžeme povedať, lebo to sú mrzáci. To sú v podstate, to sú v podstate takí mladí duševní mrzáci, ak robia z vás niekoho iného, než ste, než ste sa narodili. Za cenu toho, aby, aby niekto zarobil, aby niekto sa pobavil. No ale nikto sa nebaví. Len zarábajú na tejto hlúposti, ale nikto sa nebaví. Je to smutné a je to smutné a je to zároveň varovný perspektív tých rodičov, že vôbec toto ste dopustili, že ste tam pustili svoje deti. Môžete sa hambiť detský, detský divák môže byť vychovávaný aj na inom formáte rozprávok, krásnych rozprávok ktoré sme zažili ako, ako ľudia, ktorí spomíname na krásne rozprávky kde sú tie rozprávky, kde sú tie rozprávky na ktorých sme vyrastali kde sú... veci zaspomínajte so mnou kde sú šmoulové kde, kde, kde sú gumkáči ano. kde je medveď balú kde je káčerovo kde a tak ďalej čibadejle, rýchla rota koho sme zabudli. Veď si zaspomínajte. Veď to boli naše roky, to boli naše, naše časy krásne, na ktorých sa vedeli sme sa zabaviť a počiť, to dnešné deti ani nepoznajú. To dnešné deti nepoznajú a toto im sugerovávajú, toto im sugerovávajú a ešte keby sme išli ďalej, ďalej, 30-40 rokov, tak to, je, to sú úplne iné rozprávky. Maťko Klingačík, sedem trpazlíkov a tak ďalej. Veď, veď to, kde sme? Kde sme to? Ja si myslím, že toto nie je normálne. Ja si myslím, že už aj táto spoločnosť sa obraca do úplne iných dimenzií a ide zlým smerom. Skutočne zlým smerom. Takže toto, na toto sa ďalej nedá viac pozerať. Takže to je môj skromný názor. Dovidenia.